Legalizácia marihuany na Slovensku je síce v nedohľadne, ale je celkom možné, že jedna z jej zložiek predsa len bude povolená. Ide o látku CBD, ktorá podľa viacerých výskumov nemá psychoaktívne účinky. Akým v Česku je legálna, u nás je zakázaná rovnako ako napríklad kokain. CBD alebo cannabidiol je vyextrahovaná zložka z konope, respektíve marihuany. Avšak oproti zložke THC, ktorá je psychoaktívna, je CBD úplne iné. CBD je síce výťažkom z konope, ale nemá žiadny psychoaktívny účinok. Momentálne sa využíva hlavne v kozmetickom priemysle ako ingrediencia do rôznych kozmetických prípravkov a taktiež sa využíva v lifestyleových produktoch, ako sú napríklad náplne do e-cigariet. Výskumy ukazujú, že CBD je antioxidant, ktorý má zdraviu prospešné účinky. Preto sa pridáva napríklad do kozmetických mastí, krémov a využíva sa v zahraničí aj na lekárske účely. U nás je na zozname druhej skupiny, teda kontrolovaných látok spolu aj s kokainom alebo ketamínom. Látky zaradené medzi kontrolované látky takisto podliehajú zvýšenej kontrole, ale zároveň platí, že môžu byť pri nejakej takéto zvýšenej kontrole používané napríklad pri spomínanej zdravotnej starostlivosti. Bola to čisto iniciatíva Slovenskej republiky a túto látku chcem z toho zoznamu vyškrtnúť. Podľa mojej vedomosti v Európskej únii neexistuje štát, ktorý by mal na zozname skupín 2 vlastne zaradené CBD. Podľa ministerstva zdravotníctva má CBD ale príbuznú chemickú štruktúru ako psychoaktívna látka THC a preto je obchodovanie s ňou kontrolované. Objednací výrobok s obsahom aj tejto látky sa síce zo zahraničia dá, no ako na to zareagujú naše orgány, stojí za uváženie. Takýto človek, ak by bol chytený policajtami, tak by sa s ním jednal rovnako, ako by priviezol kokain, čo je podľa mňa úplne nepriateľné. V ostatných krajinách EÚ produkty s touto látkou sa môžu voľne obchodovať a v prípade, ak ja na Slovensku si kúpim nejakú napríklad náplň do e-cigarety s obsahom CBD a príde mi to poštou na Slovensko, môže mať z toho problém. Problémy to spôsobuje nielen záujemcom o produkty s obsahom CBD, ale aj samotným podnikateľom. Sa jedna obchodná firma v Českej republike vlastne obrátila na ich zastúpenie Európskej komisie, aby preskúmala vlastne túto situáciu na Slovensku, pretože podľa ich mienenia to bráni vlastne voľnému obchodu tovaru. O osude látky CBD, či teda zostane na zozname kontrolovaných látok, alebo ju odtiaľ poslanci vyškrtnú, sa bude rozhodovať na septembrovej schôdzi parlamentu. Denisa Pirníková, Televízia JOJ.